Príjemný víkendový večer. Sme radi, že práve Krimi dnes na 22. narodeniny televízie JOJ štartujú v novom spravodajskom štúdiu na Kolibe. Pripravené máme viaceré technologické novinky, ktoré sa vám, verím, zapáčia. Vítajte a poďme už na aktuálne témy. Rizikový zápas dvoch večných rivalov. Slovan Bratislava hostí Spartak Trnava, okolie štadióna je plné ozbrojených policajtov. Hľadaný muž niekoľko týždňov na úteku, obvinený díler chcel ujsť do zahraničia. Policajti ho chytili v poslednej chvíli. Vyhrážanie smrťou pre 10 eur. Mladík napadol a okradol 30 rokov staršieho muža. Už je v policajnej cele. A dnešné Krimi začíname v hlavnom meste. Krimi z nového spravodajského štúdia. Pripravené sú už noviny s mojimi kolegami Andreou Belániovou a Ľubošom Sarnovským. Ja vás vítam. Ja vám želám príjemné vysielanie a ten nádherný priestor si užite. Ďakujem. Ďakujeme, Stanka. A ja sa na vás teším opäť zajtra o 19. Dovidenia. Dobrý večer. Dnes má televízia JOJ veľký deň. Okrem toho, že máme 22. narodeniny, tak spúšťame vysielanie z tohto nového, moderného štúdia. Pozrime sa teraz na najdôležitejšie témy dňa. Rusko je pripravené obnoviť parlamentné vzťahy so Slovenskom. Lavrov po stretnutí s Blanárom. Vláda sľúbila, že pri prechode na elektromobilitu nezaspí. Odborníci tvrdia, že je čas na megabudíček. Pred 2 rokmi bola vážne znečistená rieka Slaná. Mimoriadna situácia v oblasti stále trvá. Juraj Blanár urobil Vilcová, televízia JOJ. A skvelý bude aj dnešný šport. Je tu s nami Lenka. Vitaj. Ahojte, ďakujem veľmi pekne. Želám vám všetko najlepšie. Tešíme sa, máme národky a tešíme sa aj z nového nášho štúdia. Ale tešia sa samozrejme aj futbalisti bratislavského Slovana, lebo v najväčšom slovenskom derby zdolali na tehelnom poli trnavský Spartak. V Austrálii dal svoj 4. gól v sezóne. Robomák využil chybu súpera a prispel k víťazstvu FC Sydney. Na turnaji v americkom Austine sa Anna Karolína Šmídlová prebojovala už do semifinále, ale po súboji s lotyšskou tenistkou mala zmiešané pocity. Prečo, to zistíte už o chvíľu. Na Jojke vás potom čaká historický film Posledný súboj a na Pluské romantika Rande v Ríme. Ak ste zvedaví na ďalšie nové štúdio, tak si pozrite Udalosti 22 na JOJ24. Bude to jeho premiéra. Želáme vám ešte krásny večer a sme radi, že ste boli s nami. Dovidenia zajtra. Skončila sa základná časť našej Dobrý večer, vítajte. Začína sa najlepšie počasie. Včera pre nás meteorológov oficiálne začala jar, aj keď treba priznať, že teploty, tie jarné teploty sme tu už niekoľko dní mali. Astronomická jar tento rok na severnej pologuli začína 20. marca.